páni, dneska vás vítam v našom novom videu a zahráme si tentokrát Lifeboat, teda Bed Wars. A zahráme si, keď nám vyjdú dve minihry alebo jednu. Zahráme si teda Bed Wars, normálny 12 hráčov na Lifeboate. Dajte mi like a odber, keď budem rád, keď mi ho dáte. A už je nový upgrade, yes! Ej, to čo je? Áno, chcem. Áno, 12. Tak ja na toto hrávam. Ideme na to. Ja akože vôbec som nikdy ešte nehral na počítači, akože poznám tú mapu, lebo ja hrávam Bed Wars, akože, ale ne moc akože, takže moc som není profík. Takže potom ma nehejtujte, že neviem hrať Minecraft, ale je to fakt ťažké hrať akože na onom. Počkaj, ešte si zoberiem. Takže ja vám poviem aj také triky na Bed Wars. Takže odporúčal by som vám si vždycky aspoň 21 tých brikov, že dať na tomto Lifeboate. Na to si môžete kúpiť okolo stack a 16... čo je? Stack a 16 skla. Bože, čo sa deje? Čo je? Tak, môžete si kúpiť teraz tak skla, tak až 16 skla, týto, ale ja som si chcel nazbierať. Bože, mne nejdeš včíslovať. Železné ingoty. Ja si nazbieram železné ingoty, aspoň odporúčam vám vždycky tých 16. Na 16 si môžete kúpiť celý železný armor alebo teda chainový. A aj na iných hrách železná helma je, akože to vám nehovorím k tomuto Bed Warsu, ale železná helma je úplne to isté ako chainová helma. Lebo má ten istý armor, alebo jak sa to hovorí, no je to isté, takže počkaj, ja idem preč skončiť. Aspoň kamenný meč si kúpim a pôjdem už na stred. Upgrade. Ale mi sa ešte už hoja na tom Nintendo než na počítači. Ako chápem, že akože polovička ľudí už hráva iba na tomto. Kamo, čo on robil? To by ma... Čo robíš? Čo robíš? Čo robia? Čo robia? A čo robia? Čo? To nechápem, že čo oni robia. Ej. Poď. Tanka ho. Myslel som, že modrí vždycky vyhrávajú. A mám nový mikrofón. A chcel som si dneska zahrať aspoň ten Bed Wars teda. Počkaj, ja si nič nemôžem kúpiť vlastne. A voľný. Yes. Tu si troška po toto. F5. Toto je môj ksicht. Hrám teraz za tatinovú postavu, lebo nešlo nám na tento počítač náš môj účet, lebo inak by sme si mohli zahrať aj multi s kamerami, lebo mám nové. Mi tatino kupoval a... Čo? Oni už majú celý železný armor, čo? Hlavne ja som si chcel dať na myšku pásku, robiť tam čiarky a by si mi iba takto išiel dopredu a ono by to za mňa klikalo. No tak budem klikať teda. Koľko mám? Dobre, aby som si išiel. Ako stojí reálne meč? Ten armory. Kúpim si toto. Kúpim si železný meč, alebo áno. Pôjdem na stred pre goldy.
na strede si zaberiem goldy. A chcel by som dneska vyhrať, lebo moc málo vyhrávam. A získam celý železný armor a toto video by mohlo byť u konca. Ako ja to ešte chcem dohrať, takže ja ešte budem to hrať, ale musím natáčať menej ako 10 minút alebo 15. Takže, lebo inak mi to nejde dať do YouTube, inak to musím strihať, lebo skúšali sme to, ale nešlo nám to. Takže, ahojte. Ahojte dámy a páni. Ahoj.